Poďme si trošku oprášiť C-čko. Úplné základy preskočíme, lebo čo sú to cykly, premenné, dátové typy a tak ďalej, by ste už mali ovládať. Ak si chcete C-čko zopakovať komplexne, môžete si preštudovať knihu Kernigena, Ritchieho alebo na YouTube nájdete kopec materiálov. Prejdeme si smerníky, smerníkovú aritmetiku, polia smerníky, pole smerníkov, smerník na štruktúru, štruktúry, zreťazené zoznamy, zopakujeme si heap, stack a dorazíme to všetko alokáciou pamäte. Takže zahajme proces oprašovania. Ako už vieme, charakteristickým rysom jazyka C je možnosť komplexného využívania smerníkov a smerníkovej aritmetiky. Určite ste sa už s ňou stretli a dúfam, že všetko, čo budem rozprávať, budete si na to postupne spomínať a nebude to pre vás niečo nové. S použitím smerníkov sa stretávame napríklad pri spracovaní premenných, polí, reťazcov a tak ďalej, parametrov funkcií, dynamických objektov. A správne pochopenie a používanie smerníkov je na jednej strane silnou stránkou a prednosťou jazyka C, kým na druhej strane ich nesprávne použitie sa mení v rukách neskúseného užívateľa alebo neskúseného programátora na veľmi nebezpečnú zbraň, čo môže mať za následok v lepšom prípade prístup k nesprávnym údajom. Čiže, ako si deklarujeme smerník? Hviezdičkou. V deklarácii vytvára nový typ, smerníkový typ, ale vo výraze dereferencuje objekt. Na druhej strane apostrof označuje operátor referencie a teda získanie adresy objektu. Smerník obsahuje dve základné informácie o objekte, na ktorý ukazuje. A to je adresu, ktorá identifikuje umiestnenie objektu a veľkosť a dĺžku objektu. Zatiaľ som ešte nepovedal, na čo sú také smerníky vlastne dobré. Sú dobré na veľa vecí. Dobre sa s ich pomocou manipuluje s veľkými štruktúrami. Napríklad našiel som si štruktúra file, zaberá v GCC-čku pod Linuxom 148 bajtov. A je oveľa jednoduchšie pracovať so smerníkom na ňu, ktorý má 4 bajty, než s celým tým hebedom. S pomocou smerníkov sa dá priamo pristupovať do pamäte. O ďalších výhodách, napríklad možnosti dynamického prideľovania pamäte, si povieme neskôr. Teraz si však pozrite nasledujúci príklad. Máme dve funkcie, swap 1 a swap 2, ktoré nám majú vymeniť hodnoty premenných, výmena obsahu premenných. Ak ste prišli k výsledku, že swap 1 nebude fungovať a swap 2 áno, vaše riešenie je správne. Adresy premenných i a j pošlem do funkcie swap 2, kde budú uložené v smerníkoch PA a PB, ktoré v dôsledku toho budú ukazovať priamo na ich hodnoty. A tu vidíme hlavný rozdiel medzi swap 1 a swap 2, pretože pomocou smerníkov priamo pristupujem do pamäti. Čiže hodnoty, ktoré vo funkcii vymením, tam aj ostanú a nemusím nič returnovať. Do funkcie swap 1 síce pošlem hodnoty premenných i a j, ktoré sa, ale podotýkam, skopírujú do argumentov a a b, a keď tento program prebehne a ja vyjdem z tohto skópu, tieto lokálne premenné mi zaniknú. Ak by mal takýto program fungovať, tak by som musel vrátiť nejaké pole od dvoch prvkov a jednotlivé prvky by som potom priradil premenným i a j, avšak to je maximálne neefektívne a nepraktické. Poďme si teda ešte tento program spustiť. Ako môžeme vidieť, swap 1 nám nič nespravil, swap 2 nám pekne funguje. Smerníková aritmetika disponuje 4 aritmetickými operátormi. Plus, minus, plus, plus, minus, minus. Ak P je smerník na daný typ, potom výraz P plus 1 ukazuje na adresu,
bezprostredne nasledujúcu po P-čku vzdialenú práve o dĺžku typu P. Povedzme, že P je smerník na integer, tak vzdialenú práve o dĺžku typu integer. Dobre, poďme na polia, polia a smerníky. Môžeme si zopakovať základnú poučku pola, ktoré si vieme predstaviť ako nejakú množinu prvkov rovnakého typu, ktorá je označená spoločným názvom. Dve veci, ktoré je dobré vedieť, je práve tento spoločný názov, je to potrebné vedieť. A druhá vec, že pole je uložené vo virtuálnej pamäti spojite. Pričom prvok na indexe 0 má najnižšiu a posledný prvok má najvyššiu adresu. Medzi polami a smerníkmi existuje úzka súvislosť, práca s polom a jeho prvkami formou používania názvu pola a indexov je oveľa jednoduchšia. A teraz, prečo je ten spoločný názov dôležitý? Pretože meno pola je v skutočnosti symbolická konštanta, ktorej hodnota je smerník na umiestnenie prvého prvku pola. V ľudskej reči jednoducho názov pola je smerník na prvý prvok. Poďme znova do kódu. Ja si tieto funkcie swap vymažem. Aj toto už nebudem potrebovať. A zátvorku budem potrebovať. A toto si odkomentujem. Takto. Dobre, pozrite sa znova na tento kód. Zamyslite sa nad tým, čo by nám mohol vypísať. Na chvíľku si stopnite video. Ak ste prišli na to, že program vypíše druhé mocniny jednotlivých hodnot v poli, tak je to správne. Poďme si to rovno aj overiť. Ako vidíte, sú to druhé mocniny. Môžeme si všimnúť, že do funkcie posielam iba názov data, ale už sme si povedali, že názov je smerník na prvý prvok pola s indexom 0. Tak jednoducho napíšeme data. Takisto korektný, iba syntakticky odlišný príkaz by bol ampersand data 0. OK. Prejdeme teraz do funkcie printrr a nás budú zaujímať hlavne tieto dva výrazy. RR plus I, to je presne to, čo sme si pred chvíľkou povedali o smerníkovej aritmetike. Dajme tomu RR plus 2 nám ukazuje na adresu bezprostredne nasledujúcu po RR plus 1. Pretože znova už vieme, že pole je v pamäti uložené spojite. To znamená, že aj tieto dva výrazy budú rovnaké, len syntakticky odlišné. Ale urobia nám to isté. To by bolo z smerníkov a poli všetko, samozrejme. K smerníkom sa ešte dostaneme. A poďme teraz na štruktúry. Zoberme si príklad, že chceme v programe uchovávať nejakých zamestnancov firmy. Bolo by veľmi zložité, keby som si každý údaj musel uložiť do pola, pretože vieme, že pole obsahuje iba jeden typ. Aby sme si to zjednodušili, C-čko nám umožňuje použiť štruktúry. Štruktúra je dátový typ, ktorý môžeme uložiť do jednej premennej, ale zároveň vnútri obsahuje niekoľko ďalších prvkov. Vzdialenie sa teda podoba polu, jej prvky však nemusia byť rovnakého typu. Samozrejme, ako to v C-čku býva, môžeme na definovanie štruktúry použiť viac spôsobov, my si však vysvetlíme tento zápis. Štruktúru definujeme pomocou kľúčového slova typedef, čím si ďalej uľahčíme vytváranie premenných typu zamestnanec. Nasleduje kľúčové slovo struct a do kučeravých zátvoriek deklarujeme prvky štruktúry ako obyčajné premene. Poďme sa pozrieť na príklad, ktorý som vytvoril pre toto video. Tento príklad je ako stvorený na vysvetlenie štruktúr. Vygenerujeme databázu zamestnancov firmy a títo zamestnanci budú obsahovať rôzne typy informácií. V štruktúre zamestnanec máme ID zamestnanca,
pozíciu, platové ohodnotenie a premenu typu osobné údaje, čo je ďalšia štruktúra, ktorá nám hovorí o mene a dátume narodenia a znova to vrstvím o ešte ďalší level vyššie a dátum narodenia nám obsahuje deň, mesiac a rok. K premenným štruktúry pristupujeme dvoma spôsobmi, pomocou bodky a pomocou šípky. Bodka sa používa, keď existuje priamy prístup k premennej štruktúre, ale šípka sa používa, keď pristupujeme k premennej štruktúry cez ukazovateľ na túto štruktúru. Poďme si zľahka prejsť tento kód. Takže vytvorím si pole štruktúr typu zamestnanec o veľkosti 25. Toto makro som si definoval. Je to počet zamestnancov, ktorých chcem vytvoriť. A zavolám funkciu generuj zamestnancov a pošlem mu toto pole. Čiže ideme na funkciu generuj zamestnancov. V nej 25 krát zavolám funkciu generuj zamestnanca, ktorá mi vráti zamestnanca a ten sa mi zapíše do tej databázy. Toho zamestnanca priradím do tej databázy. No a vo funkcii generuj zamestnanca teda vytvorím štruktúru typu zamestnanec. Keďže chcem náhodne generovať údaje, tak som si vytvoril nejaké pozície, vytvoril som si nejaké mená a už len pomocou funkcie rand im pridelujem náhodne vygenerované údaje. Vrátim zamestnanca a ako sme si už povedali, tak tento zamestnanec sa mi priradí do databázy. Môžeme vidieť, že v tomto prípade nám existuje priamy prístup do štruktúry, avšak napríklad, keď si chcem vypísať zamestnanca a používam smerdiť na štruktúru, tak už musím používať šípku. Poďme si teda program spustiť. A vidíme, že sa mi vytvorila takáto pekná tabulka. Mám tu generované mená, ID, pozície, plat, dátum narodenia. Vyzerá to pekne. Pre úplnosť si uvedme ďalšie spôsoby, ktorými môžeme štruktúru vytvoriť a to aj preto, aby ste sa vedeli orientovať napríklad v cudzích programoch. Do headeru. Tu je prvý spôsob. Mal písmeno. Takto, pardon. Štruktúra zamestnanec. Keď štruktúru vytvoríme bez kľúčového slova typedef, tak potom pri premenných typu tejto štruktúry musíme uvádzať kľúčové slovo štruktúra. A niekedy sa používa a definuje štruktúra dokonca priamo premennou. Tento zápis však berite skôr ako odstrašujúci príklad. To, že je o niečo kratší, vôbec neznamená, že je prehľadnejší. Naviac štruktúru takto nemôžeme použiť na viacerých miestach v programe. To by bolo všetko k štruktúram a poďme si zopakovať zreťazené zoznamy. Poďme si prejsť lineárne zoznamy, skôr teoretickejšie, ukážeme si nejaké útržky kódu, pseudokódy, aby ste pochopili, ako lineárne zoznamy fungujú a aké sú ich hlavné prednosti oproti poliam. Lineárny zoznam si môžeme definovať ako dynamickú dátovú štruktúru, navonok sa nám podoba polu, obsahuje jednu alebo viacero dátových položiek, teda štruktúr, rovnakého typu. Tie sú navzájom previazané pomocou smerníkov alebo referencií. Poznáme dva typy lineárnych zoznamov, jednosmerný a obojsmerný. V jednosmernom odkazuje každá položka na nasledujúcu a v obojsmernom zozname teda odkazuje aktuálna položka na nasledujúcu, ale zároveň aj na predchádzajúcu. V tomto videu sa budeme venovať iba lineárnym zoznamom, takže povedzme si teraz nejaké vlastnosti lineárnych zoznamov. Ako som už hovoril, je to nenáročná dátová štruktúra, ktorá nám teda dovoluje zoskupiť
ľubovoľný počet prvkov. Počet prvkov je obmedzený len dostupnou kapacitou, pamäťovou kapacitou počítača. Dokáže jednoducho meniť svoju veľkosť počas behu programu. To je veľmi výhodná vlastnosť. Prvky zoznamu na rozdiel od polí neležia vedľa seba, ale sú v pamäti alokované podľa toho, kde je dostatok miesta. V tomto obrázku tieto chlieviky nazývame uzly alebo nódy. Každý nód má najmenej dvoch členov, z ktorých, ako vidíte, jeden smeruje na nasledujúci uzol v zozname a druhý obsahuje údaje. Takisto na tejto abstrakcii môžeme vidieť, že head je smerníková plemena, teda hlavička, ktorá je typu struct node a slúži ako smerník na začiatok zoznamu a null nám zasa hovorí, že sme sa dostali na koniec zoznamu. Premenná data nám drží údaje, zatiaľ čo premenná next je smerník na ďalší úzol. Pomerne jednoduché. A táto štruktúra teda môže vyzerať nasledovne, ako to vidíte na obrázku. Máme štruktúru node, ktorá v sebe obsahuje dáta a smerník na nasledujúci prvok. Veľmi jednoduchá štruktúra. Prehľadávanie je takisto veľmi jednoduchá operácia. V cykle prehľadávam jednotlivé uzly a buď ten svoj prvok nájdem, alebo ho nenájdem, a ak ho nenájdem, tak vidím, že narazím na null. Dajme to, budem takto. Hľadám ho, ak ho nenájdem, narazím na null, splní sa mi táto podmienka a vyjdem von z cyklu. Čiže takisto veľmi, veľmi jednoduchá operácia je prehľadávanie jednosmerného lineárneho zoznamu. Poďme na pridávanie. Pridávanie je už trošku zložitejšia operácia, no v podstate není až taká zložitá, pokiaľ viete, čo robíte. A hlavne si treba dávať pozor na to, ako pracujeme so smerníkmi, pretože ako náhle nevieme v podstate, čo robíme, tak ľahko môžeme stratiť celý zreťazený zoznam. Čiže znovu povedzme, že chcem tento nový node pridať na začiatok. No a logicky nám hlavička bude ukazovať tento nový node a tento smerník na ten pôvodný, čo bol prvý. No a tu si treba dávať pozor, pretože napríklad, keby som ja hneď prepísal hlavičku, aby nám ukazovala na náš nový úzol, tak automaticky by som stratil smerník na ten pôvodný. A ten pôvodný potrebujem, pretože on musí byť uložený tu, aby som mohol odkazovať na ďalší nód. Čiže treba si dávať pozor a vedieť, čo, kedy, kde prepisujem. Keď chcem pridávať nód na koniec, tak je to veľmi podobné. Čiže spravím si tu nový úzol. Data, next. Čiže tento smerník nám bude ukazovať na nový úzol a ten na nul. V prípade, že by som chcel, zoberiem si nejakú inú farbu, pridať úzol do stredu, dajme tomu medzi tento a tento, tak znova musím veľmi opatrne narábať so smerníkmi. Tento smerník nám bude ukazovať sem na nový nód a vlastne tento bude ukazovať ďalej. A znova, túto hodnotu nemôžeme stratiť, pretože by sme nevedeli, ako ho ďalej priradiť, pretože tá hodnota mi nám unikla a už by sme sa k nej nevedeli dostať. Takže ja si teraz zoberiem inú farbu a na nej si vysvetlíme odstraňovanie nódov. Znova si treba dávať pozor, aby nenastal memory leak. Čiže ja, dajme tomu, chcem teraz odstrániť tento prvý úzol. Povedzme, že by som hneď prepísal tento smerník, aby mi ukazoval na tento úzol. Tým pádom
by som stratil prístup k tomuto uzlu a ten by mi automaticky ostal vysieť niekde v pamäti, už by som sa nemal k nemu ako dostať, čiže by mi tam nastal únik pamäte. Na to si treba naozaj dávať veľký pozor, keď robíme so zreťazenými zoznamami. Dobre, to by bolo zo zreťazených zoznamov všetko a také malé zopáčko a môžeme ísť ďalej na heap a stack. Poďme si teda zľahka a zrýchla zopakovať, čo je to stack a čo je to heap. Stack a heap sú segmenty pamäte, používané v technikách prideľovania pamäte. Primárny rozdiel medzi zásobníkom a haldou spočíva v tom, že zásobník zahŕňa lineárne a postupné prideľovanie pamäte, ktorá sa používa v prideľovaní statickej pamäte, zatiaľ čo halda funguje ako oblasť úložnej oblasti, ktorá náhodne prideluje pamäť, čiže dynamické prideľovanie pamäte. Rýchlosť je hlavným parametrom, ktorý rozlišuje stack a heap. Stack je výrazne rýchlejší ako heap. Povedzme si ešte nejaké kľúčové rozdiely medzi stackom a heapom. V stacku sa prideľovanie pamäte vykonáva pomocou procesora a je automatické. Zatiaľ, čo v halde to musí urobiť programátor manuálne. Manipulácia s haldou je nákladnejšia ako manipulácia so zásobníkom. Implementácia zásobníka je jednoduchšia, pretože sa orientujeme pomocou smerníku ako implementácie haldy, kde potrebujeme nejaký zložitý algoritmus, ktorý prideluje voľné bloky pamäte. Teda implementácia zásobníka trpí hlavne problémom s nedostatkom pamäte, naopak hlavný problém haldy je fragmentácia pamäte. V zásobníku pod istú hranicu nemožno ísť, ale je dosť flexibilný a ak náhodou prekročíme hranicu stránky, vieme nalokovať novú stránku, ak je dostupná. Na druhej strane halda je flexibilná a pridelenú pamäť je možné zmeniť. Čiže zopakovali sme si, čo je to stack a čo je to heap, predtým, než sa pustíme do alokácie pamäte. Takže máme to zopakované, poďme na alokáciu pamäte, čo si v tomto videu prejdeme ako posledné. Statickú alokáciu využívame zatiaľ asi častejšie. V prípade, že prekladaču vopred vieme povedať, aké budeme mať v programe nároky, to znamená, že napríklad budeme potrebovať dve premene typu integer, pole záznamov s 50 prvkami a tak ďalej. Ako vieme, tak statická alokácia pracuje so stackom. No poďme sa hlavne venovať dynamickej alokácii. Nevýhody statických premenných nám odstraňuje dynamická alokácia, ktorá umožňuje programátorovi alokovať pamäť požadovanej veľkosti kedykoľvek v priebehu vykonávania programu. Teda vytvorenie dynamickej premene alebo pridelenie bloku pamäti potrebnej veľkosti za behu programu nie je úplne jednoduchá operácia. Našťastie programovacie jazyky nám poskytujú štandardné funkcie, ktoré ju uskutočnia za nás. A tak v jazyku C sa používa funkcia malloc, ktorá prideli z heapu blok pamäti potrebnej veľkosti a vráti jeho adresu. Táto adresa sa uloží v smerníku a prostrednícom tohto smerníka môžeme s pridelenou pamäťou pracovať. Dynamickú premenu môžeme za chodu programu nielen vytvoriť, ale aj zrušiť samozrejme a mali by sme to robiť. Ale je to potrebné, lebo potom nastávajú úniky pamäte. V C-čku sa uvoľnenie pamäti uskutoční pomocou funkcie free. Poďme do kódu. Pripravil som si dva príklady, jeden na malloc, druhý na realloc. Vysvetlíme si, čo nám robí malloc, čo nám robí realloc. Spomenieme si aj calloc a samozrejme funkciu na uvoľňovanie pamäti, o ktorej sme už tiež hovorili, a to je funkcia free. Takže máme funkciu malloc free example. Poďme si najskôr spustiť, čo nám spraví.
Tak počet čísiel, chceme, dajme tomu 3 čísla. Teraz dáme tie čísla 1, 2, 3 a súčet je 6. Čiže zadám mu počet čísiel 3, čiže alokuje mi pamäť o veľkosti 3x integer. A ako môžeme vidieť, používame na to operátor size of, ktorý zistí veľkosť skúmaného údajového typu v bajtoch, čo v prípade štrukturovaných údajov typu ako záznam či pole môže byť zložitejšie, avšak jeho použitie prispieva k dobrej čitateľnosti programu a samotný program navyše nejako nezdržuje, lebo sa vyhodnocuje už v čase prekladu. Takže malok nám vráti blok pamäte pridelenej z heapu, vráti nám jeho adresu a s tou adresou už ďalej môžeme pracovať. Ak by tá adresa nebola korektná, môžeme si spustiť program. Minus 1. Tak vidíte, že pamäť nebola alokovaná. Ak však je korektná, tak potom prídeme do tohto cyklu, kde zadávame čísla, načítavame ich a potom ich jednoducho sčítavame. Ešte na začiatku sme si hovorili pri práci s poliami, ako tam fungujú smerníky, a tu je to veľmi podobné, že nasledujúci smerník ukazuje bezprostredne na ďalšie pamäťové miesto. Môžeme si to ukázať vo funkcii realloc, kde si ukážeme príklad realokácie pamäte. Čiže poďme si spustiť príklad. Čiže chceme veľkosť, dajme tomu 2, a teda adresy alokovanej pamäte sú za sebou spojité, môžeme vidieť 80, 84. No a teraz chcem tú veľkosť realokovať, čiže 2 nám už nestačí, chceme dajme tomu 4. No a v tomto prípade môžeme vidieť, že realloc sa pokúsi rozšíriť dostupný obsah pamäte, ak je za ním dostatok miesta. Vidíme, že v tomto prípade sa to nestane, pretože táto adresa sa líši od tejto adresy, teda od adresy prvého pamäťového miesta v bloku. No a ak nie, teda, tak starý blok uvoľní, tento blok pamäte uvoľní, zapamätá si údaje a potom pokračuje v podstate ako malloc a pridelí nám nový blok pamäte. Môžeme si pozrieť syntax. Ako vidíme, realloc znova vracia adresu na prvé pamäťové miesto. Adresu prvého pamäťového miesta. Takže spomeňme si ešte funkciu calloc, ktorá funguje obdobne ako malloc, avšak calloc na pamäťové miesta naplní nulami. No a prejdeme si ešte funkciu free, kde free má jediný parameter, a to je smerník, ktorý ukazuje na začiatok ako alokovaného bloku, a zrušením teda dynamickej premenej vrátime už nepotrebnú oblasť, nepotrebnú pamäť späť do heapu. Takže prešli sme si aj dynamickú alokáciu a to je zhruba všetko, čo by som chcel v tomto videu spomenúť. Ja dúfam, že väčšinu z toho, čo som hovoril, tak ste už vedeli, a môžeme ísť na ďalšie video.